Ak si niekto vyvolí nasledovať ma, oslobodím ho, lebo koho Syn Boží oslobodí, je skutočne slobodný. Je to preto, lebo každý démon na tejto planéte musí rešpektovať meno Ježiš. Sú ľudia v zvieracích kazajkách, ktorí sú posadlí démonmi, ale môžu byť oslobodení v mene Ježiš. Ďalej povedal, porazil som smrť aj Lucifera, na kríži som vzal späť kľúče smrti a podsvetia. Chceš vidieť o osobe v žiariacom ruchu? Áno, kde ho nájdem? Odpovedal kniha Zjavenia 1, 13, 18. Uprostred svietnikov, čítal som Biblii, stál syn človeka v bielom rúchu až po zem. Napadlo ma, toto som videl. Hlavu a vlasy mal biele ako vlnu, ako sneh. Jeho tvár svietila ako slnko v plnej sile. V pravej ruke držal 7 hviezd, jeho oči boli ako ohnivý plameň a hlas ako hukot mnohých vôd. Spýtal som sa, kto je to? Povedal, neboj sa, bol som mŕtvý a hlasom živý na veky a mám kľúče smrti a podsvetia pekla. Ja som vzkriesený a oslávený syn všemocného Boha, Ješua Hamašia, Mesiáš. Som král kráľov a pán pánov, som alfa aj omega, počiatok aj koniec. Ja som Ježiš, Syn Boží, oslávený, večný pán vesmíru. Napadlo ma, ja som videl Ježiša. Toto bolo napísané pred 2000 rokmi. Odpovedal, je to tak. Toto videnie mal jeden z mojich apoštolov, Ján na gréckom ostrove Patmos, keď bol uchvátený hore do žiarivej Božej prítomnosti a videl ma v mojej oslávenej podobe. To, čo si videl ty, bolo to isté, čo videl Ján. Povedal som, kto som ja? Odpovedal, synu si človek, ktorý chodil v tme a zle. Tvoj život bol plný zla, ale bol si úprimný a ja som sa ti dal poznať. Povedal som, ľudia mi neuveria. On na to, viem. Aj keď som ja vstal z mŕtvych, neveria mi. Aj dnes o mne klamú, ale ja som vstal z mŕtvych. Spýtal som sa, zažil niekto v Biblii to, čo ja? Povedal, 2. Korinťanom 12, verš 2 až 4. Apoštol Pavol píše, poznám človeka, čo pred 14 rokmi, či vo fyzickom tele, alebo mimo tela, len Boh to vie, bol vychvátený do 3. neba, do raja. Ďalej povedal, niektorí ľudia neuveria, keby sa aj mŕtvi vrátili a hovorili by im, neuveria. Majú Boží zákon od Mojžiša a prorokov. Jan, ak ti neuveria, netráp sa, odkáž ich na mňa. Ak sa budú s tebou dohadovať o teológii, nehádaj sa, ale povedz im, aby hovorili so mnou, lebo ja viem, čo sa ti stalo. Ak si pomyslia, že si mal len víziu, je to OK. Ja som ten, ktorý vie, či si vstal z mŕtvych a či som ti vrátil život späť. Nech o tom hovoria so mnou. Lekári môžu urobiť chyby, ty sa môžeš mýliť. Povedal som, viem. Pokračoval, synu, ale ja nerobím chyby. Ja som ťa uchopil, vyvolil som ťa, ustanovil a zmocnil som ťa, aby si šíril lásku môjho syna, dobrú správu evanjelia pre tie tisíce ľudí. Niektorí ťa vypočujú a povedia, áno, chcem sa zmieriť s Bohom, áno, chcem sa znovu zrodiť, áno, chcem výjsť z temnoty, chcem poznať Božie odpustenie a začať odznova, chcem kráčať v čistote, chcem kráčať v Božom svetle a byť s ním jedno, chcem poznať Božiu lásku. Povedal, synu, môžeš sa modliť s ľuďmi a oni zareagujú a dajú mi svoj život. To je to, čo si videl. Tisíce ľudí, ktorí na večnosť prejdú ku mne, lebo počuli, čo som urobil v tvojom živote. Povedal som, Bože, a čo keď to budú chcieť? Odpovedal, povedz, že všetko, čo treba, je pomodliť sa nahlas. Bože, odpusti mi moje hriechy. Očisti ma od všetkých hriechov. Teraz sa obraciam na teba, ktorý pozeráš tento program, či v televízii, alebo na videu. Aj ty môžeš dať svoj život Bohu. On ti môže odpustiť. Bez ohľadu na to, aký si zlý, alebo prevrátený, v akej špine si namočený, koľko drog alebo žien si mal. On ti môže odpustiť. Možno si myslíš, aký si svätý, ale Boh hovorí, všetci zhrešili. Ak sa chceš modliť so mnou a dať život Ježišovi, skloň hlavu a práve tam, kde si povedz, Bože, prosím ťa, odpusti mi všetky moje hriechy. Prosím ťa, aby si ma očistil. Verím, že Ježiš Kristus zomrel za mňa na kríži a jeho krv jeho obete, krv Ježiša Krista očistí môjho ducha do snehobiela. Pokorujem sa v modlitbe a hovorím, Bože, zľutuj sa nado mnou, odpusti mi a očisti ma dnes. A ako si odpustil mne, ja odpúšťam tým, ktorí zhrešili proti mne, tak ako si odpustil tým, ktorí ťa ukrižovali. Bože, odpúšťam tým, ktorí ma zneužívali a zranili a podriadujem celý svoj život pánstvu Ježiša. Jeho robím svojim pánom a spasiteľom. Od dnešného dňa si volím kráčať v svetle jeho učenia, jeho svetosti, v svetle jeho svätého ducha. Pozývam jeho svätého ducha, aby do mňa vošiel, zjavil mi Ježiša a spojil sa s mojím duchom.
duchom, aby som bol znovu zrodený z ducha živého Krista, Ježiša, môjho Pána a Spasiteľa. Modlím sa to úprimne z celého srdca. Amen. Toto je moje svedectvo a ďakujem za pozvanie. Ďakujem Janovi za úžasné svedectvo a modlím sa, aby to prinieslo nádej do vašich životov, keď viete, že existuje život po smrti. Samozrejme, to, kde skončíme, závisí na voľbe každého človeka. Lebo súdny deň sa blíži, ale nie ten s Arnoldom Schwarzeneggerom. Keď každý z nás zloží Bohu účet za to, čo sme urobili so životom, lebo rozhoduje to, čo robíme tu na zemi. Povzbudzujem vás, aby ste si prečítali to, čo Boh hovorí vo svojom slove v Biblii. Začnite napríklad knihou Zjavenia. Áno, práve teraz je čas pre zjavenie. Boh vás žehnaj a až do budúceho programu dovidenia. You've been watching Revelation, the program with a biblical perspective.